Sky. Kdo to vymyslel vstup do cesty? No vstup tam bol, no oni tady to cesty spravili. Môžeš. Ja neviem, jak to mohli robiť, nie. Takto ešte to je, ešte asfalt tam položili. No a hen kabel, ešte hen tam cez bytovku sa zamurovali. Nevedeli, že toto pôjde von, tak to nemali urobiť. Čiže vedeli to? Vedeli, no tak vedeli, že ten stĺp pôjde preč, lebo tu sa robila nová kabelizácia. Lebo teraz poviem, že teraz keď to prídeme my vyberať s voľakým žeriavom alebo čo, no tak vyškobíme okolo asfaltu. Toto je takisto asi dosť veľká anomália, že? Toto som tiež ešte nikdy nevidel. To sa smelo môžete pochváliť. Koľko robíte vo fachu? 17 rokov. Takže Sereď zlomila 17-ročný rekord vo vašej predstavivosti, áno? To určite. Toto som ešte nevidel. To som jednoducho nevidel. To je kutku, taká rarita ako... A ešte na tej druhej strane to ešte lepšie vychádza. Tam to vychádza rovno z balkóna. No tak to pôjdeme pozrieť. Toto nie je chyba Telekomu, to je chyba investora? Prečo by to bola chyba Telekomu? Telefónny kábel tu bol a nie, bytovka tu nestála. Áno, áno. A keď bytovku išli stávať, tak mali požiadať Telekomu o prekladku kábla, tak sa to robí. Namiesto toho, aby požiadali o prekladku kábla, radšej trápili robotníkov, aby to obstávali a nepoškodili. Takto, aby som to správne pochopil, ten kábel no. Vošiel tadiaľ dovnútra, nie, cez kábel, predok? Ten kábel nevošiel dovnútra. Ten kábel bol natiahnutý. Ano. Takto, ako vidíte, bol kábel natiahnutý tam ano. Ten stĺp. A oni začali stavať barák. Oni ho obstavali, ten oni kábel. Oni ho obstavali, ten kábel. Takže ho zamurovali do steny. Čiže on ide normálne cez byty, vnútrajškom. No. Cez izbu im proste visí kábel. Viem, ja to možno, že aj ťa to budete vidieť. Neviem. Je to vidieť? No, ďalej to vidieť, ako to zase vychádza. Z druhej strany, z izby, tuto cez okno. Áno, vidím to. Z druhej strany. Áno, presne. Krížom cez izbu ide kábel.